Dobre, takže ideme skúsiť tú druhú skupinu. Škola, ktorú sme to robili. Robili sme Bčko, čiže skúsime Ačko. Kde sme? Skupina A. No, tak poďme na to. Spoločné funkcie if, stĺpci zostatok, vytvorte jednoduchý pokladničný denník, podmienku nastavte podľa stĺpca doklad. Čiže to je podobné ako v skupine A, alebo v tej predchádzajúcej skupine B. Vzorec, vyvoláme sa funkciu if. Argumenty sú jednoduché. V tejto bunke bude P. Tak sa táto hodnota pripočíta k tomuto, alebo odpočíta od tohto. Hop, pardon, to som dal zle. Ešte raz. Táto hodnota odpočíta tak tohto. OK. Skopírujeme vlastnosti. My sme mali podmienené formatovanie bude stĺpci výdaje pre hodnoty pod 200, 200 až 500, 500. Čiže to je deto, jak minulé, ale dobre, urobme si to. Označíme bunky, podmienené formatovanie, nové pravidlo. Čiže prvé pravidlo je menšie ako 200, menší 200, malo by byť zelené. Výpon zelená. OK. Druhé pravidlo je medzi 200 a 500. Medzi 200 a 500. Výplň oranžová. OK. No a ešte tu máme nad 500, respektíve väčší než 500. Výplň červená. OK. Už máme. Môžeme si ešte tieto prázdne bunky, aby neboli zelené, urobiť jedným. Prázdne bunky bez výplne. OK, čiže toto by sme mali. Zostrojte stĺpcový graf z údajov stĺpci príjem výdaj 3D stĺpcový nastavte rozloženie grafu 8 vertikálnu spomenutú čiastku. Čiže radšej si to ukážeme, keďže som to v prvej skupine zmrvil, čiže označím si pole, ktorého chceme graf vyrobiť, alebo respektíve zostrojiť, vložiť graf 3D stĺpcový, rozloženie 8, 3, 6, 7, 8. Názov tejto osy premenujeme na, čo to tam chce? Čiastka, čiže čiastka. OK. Tabulku naformujte ako celok, tak aby vonkajšia čara bola hrubá modrá, vnútorná čara bola tenká oranžová, čiže to je banalita. Označíme si tabulku, pravé tlačítko, formatovať bunky. Hrubá modrá, vonkajšie, tenká, oranžová, vnútorné. To by sme mali. Aplikujte dvakrát funkciu Corel. Funkcia Corel tiež veľmi jednoduchá záležitosť, čiže korelácia medzi týmito hodnotami. Stačí si kliknúť na bunku, v ktorej chceme mať dodanú hodnotu. Vyvoláme funkciu Corel. Podmienky, respektíve argumenty sú veľmi jednoduché. Tieto tu na hodnoty korelujeme s týmito. Druhá funkcia je podobná, len s inými hodnotami. Čiže tieto hodnoty s týmito. OK. Môžeme ísť ďalej. Úloha číslo 2. Použite absolútne adresovanie na ržovú bunku v hodnotoch 4,3 a vložte vzorec pre vypočty rukou na prvom účte. Čiže podobná situácia ako v prvej skupine, to adresovanie, respektíve absolútne adresovanie je jednoduchá záležitosť. Ide hlavne o to, aby tieto hodnoty v týchto stĺpcoch boli
skrátené, alebo respektíve podľa toho vzorca stále počítané touto hodnotou 4,3. Čiže urobíme si to jednoducho. Čiže táto hodnota krát táto hodnota, keďže ide o úrok, delíme to 100. Čiže máme zatiaľ prepočet tejto tuna. Ako sme to robili v predchádzajúcej skupine, stačí iba kliknúť, stlačiť F4, tým pádom si zafixujeme vlastne tú hodnotu 4,3, aby nám to adresovalo na túto hodnotu. Teraz si môžeme skopírovať vlastnosti. Poďme ďalej. Zostrojte tzv. Rýchly graf z hodnot v tabuľke s riadkou účet, vklad, úrok s poporom roku. Rýchly graf sa dá vytvoriť, alebo aspoň ja ho viem vytvoriť dvoma jednoduchými spôsobmi. Označím si pole, z ktorých chcem vyznačiť alebo vytvoriť graf. Prvá záležitosť Alt F1, vyhodí mi rýchly graf, nemusím už nič robiť, v podstate mám ho pripravený. Je ešte druhá možnosť, hodnoty máme označené a môžeme použiť iba F11, tým pádom nám vytvorí rýchly graf, ale na novej karte, hej, čiže pre koho je čo lepšie. Ja osobne mám rád, keď sú grafy zvlášť, čiže na novej karte. Ak to chceme takto, máme F11, ak to chceme mať v tejto tu na tabulku, alebo v tomto zošite, tak ako som hovoril, dobre, dajme si to tak, aby to bolo viditeľné. Alt F1, vybavené. Poďme ďalej. Čo tu máme ďalej? Súčet všetkých financií z účtov aj úrokov v stĺpci súčet. Čiže, dobre, súčet vkladov, súčet úrokov, vklady a úroky, čiže toto plus toto. Máme hodnotu použitím funkcie if zobraziť slovné hodnotenie súčtu všetkých financií, ktoré sú v nasledujúcom riadku. Čiže slovné hodnotenie, to je podobné ako v predchádzajúcej skupine, ale môžeme si ukázať. Čiže vložíme si funkciu if, argumenty budú jednoduché. Ak v tomto poli bude menej, hodnota menšia ako 120 000, raz, dva, tri, budeme to považovať za málo. Vyvoláme si ďalšiu funkciu, ak táto hodnota bude rovná 120 000, 2, 3, je to presne, alebo všetko ostatné bude považované za prebytok. Bože, zavádza mi tu ten telefon. Ešte tu máme aj anglickú klávesnicu. Prebytok. OK, či toto by sme mali. Poďme ďalej. Podmienové formátovanie bunky s úrokom po 1 roku. Podmienové formátovanie si môžeme ukázať, kde sme to už robili, čiže podmienové formátovanie, nové pravidlo je menšie ako 100, formát vyplň bunky žltou, druhé pravidlo je medzi 100, 300, formát modré. OK, a posledné pravidlo je väčšie, mi to tak nesedí, to by malo byť podľa mňa väčšie ako 300, lebo tu máme potom od 300 do 350. No dobre, dajme väčšie než 300, malo by byť oranžová.
OK, to by sme mali. Vyplnilo nám to. Aplikujte funkcie rozptyl a smerodajná odchýlka. To je už iba úplná jednoduchá záležitosť. Kliknem si na pole, kde chcem mať hodnotu vypočítanú. Funkcie sú veľmi jednoduché, pretože stačí zadať funkciu. Použiť ju, ona sa automaticky už zoberie hodnoty z toho pola nad ním. Vypočítame. Použijeme funkciu smerodajnej odchýlky. Čiže tu dáme smerodajnú odchýlku. Podobne. Vybavené. Myslím, že by to malo byť všetko. Dúfam, že som nikde nespravil chybu, aby som nevyzeral jak blb. Dúfam, že niekomu pomôže.